Všimli ste si, že 99% youtuberov má stále taký istý úvod a pozdrav? No a práve preto som sa rozhodla túto tradíciu dneska porušiť. Očné klamy 2. Skvelé video, ktoré vás určite zabaví a zaujme. Vašou úlohou bude hovoriť farby, akými sú slova napísané. Napríklad prvý riadok. Zelená, červená, modrá. Je to naozaj veľmi ťažké, pretože tu pracujú naše pravé a ľavé hemisféry mozgu. Tvoja pravá hemisféra mozgu sa snaží povedať farbu, ale ľavá polka trvá na prečítaní slova. Ak je toto pre vás zaujímavé, stopnite si video a skúste vysloviť všetky farby na obrázku. OK, a máme tu ďalší očný klam a tento je veľmi zaujímavý. Pozerajte sa na ľavú tvár na obrázku a potom odstúpte pár krokov dozadu a tváre na obrázku si prehodia svoje miesta. Sama som nechápala, ako to je možné, ale naozaj to funguje. Vidíte to? Zdajú sa vám tieto dva útvary úplne odlišných farieb? Opak je pravdou. Priložte si prst na stred A a B útvaru a uvidíte, že tieto útvary sú obidve sivej farby. Ak sa budete pozerať na čierny bod v strede, tak po niekoľkých sekundách sa šedá oblasť začne zmenšovať, až nakoniec úplne zmizne a budete pravdepodobne vidieť iba čiernu malú bodku. No čo, už vám mizne? Nasledujúca séria obrázkov bude tak trochu hypnotizujúca. Tieto obrázky sa v skutočnosti nehýbu, ale naše oko ich vníma tak, že si myslíme, že sa vlastne hýbu. Je to zajac alebo kačka? Čo vidíte vy? Dokážete prečítať nasledujúce vety? Určite áno. A keď dočítate tento súvislý text, dozviete sa zaujímavý fakt. Tieto úsečky so šípkami sa nám zdajú všetky iného rozmeru, ale v skutočnosti sú úplne rovnaké. Koľko postav sa nachádza na tomto obrázku? Skúste ich zrátať. V skutočnosti ich naše oko vníma tak, že vždycky sa počet ľudí zmení. Ak sa zameriate na jednu žltú bodku, tak ostatné žlté bodky vám začnú miznúť pred očami. A teraz menšia hypnóza. Skúste sa pár sekúnd pozerať na toto video a potom sa pozrite napríklad na klávesnicu alebo stenu. Vaše oči začnú vnímať svet tak, že sa celý hýbe. Je to naozaj zaujímavé, čo poviete? Ak sa zameriate na krížik nachádzajúci sa na obrázku, fialové bodky počase zmiznú. To je kúzlo, čo? Musíte sa na ňo pozerať čím dlhšie, aby zmizli. No čo, funguje to? Akým smerom sa pohybuje metro? Stačí sa sústrediť a môžete meniť jeho smer. Ak pokývete svojou hlavou, prižmúrite oči alebo odstúpite od obrázku, mali by ste uvidieť jedno zviera. Aké to je? Môžete mi to napísať dole do komentáru. Chcete vidieť toto dievča na stene? Pozerajte sa aspoň 10 sekúnd na tento obrázok a potom sa pozrite na bielu stenu alebo na strop. No čo? Vidíte ju? Mačka alebo myš? Poviete mi prosím niekto, koľko nôh má vlastne tento slon? A už sme pri
pri závere tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite hodiť like. Dole do komentárov mi napíšte, či chcete tretie pokračovanie tejto úspešnej série. A taktiež mi môžete napísať, ktorý očný klam vás najviac zaujal alebo bol podľa vás najlepší. Určite mi najviac pomôže, ak budete zdieľať toto video alebo ho ukážete svojim kamarátom, pretože sa rozšíri a potom keď sa rozšíri, tak sa rozšíri ako Zika vírus a všetci budú mať Zika vírus. Všetci budú sa zabávať na tomto videu. Ja sa na vás teším už pri ďalšom videu, majte sa nádherne a ahojte jednorožci. Ahojte.